Andris Anson Spojených štátov amerických a na čerách im budú asistovať Česi Daniel Hinek a Libor Suchánek. V tejto chvíli už korčulujú na ľad aj Švédi, ktorí sú v oficiálnom zápise o stretnutí vedení ako domáci tým. No a my čakáme na našich chlapcov, tí nastúpia na zápas proti trom korunkám v bielo-modro-červenej kombinácii. V tejto chvíli vykorčulovali na ľad za mohutného aplauzu zaplnených tribún Santa Giulie divácky. To bude asi v prospech Švédov, ale myslím si, že ani slovenskí fanúšikovia sa nenechajú zahambiť a vytvoria svojim miláčikom naozaj rovnako skvelú atmosféru, tak ako to bolo v prvom zápase s Fínskom. Pozrime sa na zostavu nášho celku. Do bránky sa opäť postaví hrdina zo zápasu s Fínskom Samuel Hlavaj. Obrany v nezmenenom zložení Fehervári Nemec, Gernát Černák, Marinčín Čerešňák a Patrik Koch. V útokoch sa to trošku premiešalo aj preto, že zo zostavy vypadol náš útočník, center druhej formácie Martin Pospíšil, ktorého nechali tréneri oddychovať. Má menšie zdravotné problémy po zápase s Talianskom, ale nemalo by to byť nič vážne. No a samozrejme okrem neho na tribúne dnes sedia aj brankár Gajan a obranca Ivan. Tak podrime sa aj na tie útočné formácie. Slavkovský, Rúžička, Tatar, to je náš elitný útok. Potom Kelemen, Cingel, Regenda, Okuliar, Dvorský, Hudáček. No a v štvrtej formácii vidíme Petra Cehlárika poprvý raz na tomto olympijskom turnaji v akcii. Spolu s ním Sukeľ Liška. 13. útočníkom bude Samuel Takáč. Švédi prešpikovaní hviezdami z NHL v bránke s Jakobom Markströmem. Obrany Ekman Larsson Hedman, Dálin Forsling, Broberg Karlsson, s jedným obrancom je Hampus Lindholm. Útoky Erikssonek, Kempe, Nylander, Raymond Landeskog, to je kapitán Švédov, a Zibanejad. Tretia formácia Forsberg, Peterson, Johansson, štvrtý útok Wenberg, Holmberg, Rakel. 13. útočníkom je Jesper Brett z New Jersey Devils. Hráči sa už sústredia v stredovom kruhu, všetko je pripravené na úvodné buly. Naši chlapci teda, ešte raz to zopakujem, po víťazstvách nad Fínskom a Talianskom dnes čelia veľkému favoritovi, možno aj na zlato Švédsku, ktoré nemalo vydarený druhý zápas s Fínmi. Včera Švédi prehrali 1-4. No a musia dnes bojovať o priamy postup do štvrťfinále. My sme na tom o čosi lepšie, ale určite nás čaká nesmierne náročný zápas. Všetko je pripravené na úvodné buly. Naši chlapci v prvej tretine hrajú zľava doprava. Je vhodené, už sa hrá. Švédi vybojovali puk a v úvodných sekundách nahadzujú do nášho obranného pásma, kde sa naši snažia zmocniť puku. Ružička. Máme trošku problémy so spracovaním puku. Slovensko odzýva sa na tribúnach. Teraz delovka v podaní jedného zo švédskych hráčov, bol to Elias Lindholm, ktorý pálil na našeho brankára Samuela Hlavaja. Švédi v strednom pásme. Teraz vyťahujú puk Gabriel Landeskog, nahadzuje na zadný mantinel. Tam naši sú naozaj veľmi tvrdo atakovaní, ale poradili sme si a ideme dopredu. Nahodený puk, ale len tak preventívne na brankára Markströma, ktorý ho priťukol svojim spoluhráčom z obrany. Končí sa prvá minúta stretnutia, zatiaľ je ten začiatok trošku opatrnejší. Uvidíme, čo vymyslia Švédi, ktorí sa opäť tlačia dopredu. Dá sa očakávať ich veľký nápor od úvodných sekúnd, ale to určite plánovali aj Fíni v zápase s našimi. No a napokon sa potrápili, prehrali 1-4. Pozor teraz na Libora Hudáčka, ktorý to skúšal individuálne, ale neprešiel cez prehustené stredné pásmo. V zápätí Švédi, ktorí sa snažia rozohrať z hĺbky vlastného obranného pásma. Erik Karlsson rozohráva naľavo, stále Švédi vo vlastnej tretine. Teraz rýchly prenik na našu obranú tretinu. Je tam s číslom 14 Eriksson Ek. Rozhrávka pred Samuela Hlava, nepríjemná strela popri ľavej žrtke, puk skončil v rohu kloziska. Potrebujeme to upokojiť. Za pukom korčule do rohu kloziska Čerešňák. Naši môže ísť dopredu. Sprava odkrytý priestor pre našich reprezentantov. Je tam Hudáček. Hudáček sa tlačí dopredu. Sprava pekná strela, lízala pravú žrtku. Pekná individuálna akcia. Nepríjemná strela švihom v podaní Libora Hudáčka. Naši zachytili Švédov na ich obranej modrej čiare. Pozor, teraz si však musíme dávať pozor. Postavenie mimo hry na útočnej modrej čiare. Z pohľadu Švédov to všetko v končiacej sa druhej minúte stretnutia. Pekná individuálna akcia Libora Hudáčka v druhej minúte zápasu. Zatiaľ je to skôr taký opatrnejší hokej. Ešte stále nevidujeme strelecký pokus na jednu či na druhú bránku. Verme, že v tej našej bude dominovať tak ako proti Fínom Samuel Hlavaj.
ktorý podal naozaj fenomenálny výkon a spolu s Jurajom Slavkovským bol našim najlepším hráčom v tomto zápase. Ale celý tým podal naozaj mimoriadne zodpovedný, koncentrovaný a vyzretý výkon. Aj preto sme sa tešili z prekvapujúceho víťazstva. Včera proti Talianom to bolo trošku trápenie, ale napokon sme to potvrdili triumfom 3-2. Máme na konte 6 bodov a proti Švédom môžeme svedčať priamy postup do štvrťfinále, čo by bolo fantastické. Začala sa 3. minúta. Sme v útočnom pásme, ale nerozumeli sme si v rozhrávke. Pozor teraz, aby sme neprepadli. Fehervári dokázal ten puk zachytiť v strednom pásme. V zápätí Šimon Nemec, opäť Fehervári, ale len na vlastnej polovici. Potrebujeme sa sformovať a zaútočiť smerom dopredu. Teraz súboje pri našej striedačke v polovici 3. minúty stretnutia. Naši petici v strednom pásme striedame, čakáme na to, čo vymyslia Švédi. Tí už zakladajú útok veľmi priamy. Lukas Raimond sa dostal k puku, ale nie k zakončeniu. Pozor, teraz Švédi vykorčulovali z druhej línie, nepríjemná strela. Podaní Erika Karlssona. Samuel Hlavaj nemusel zasahovať, bolo to veľmi nepresné. Dopredu ideme pre zmenu teraz my. Pozor, teraz Švédom sa tam odkrýva priestor. Sprava opäť Raimond, obrovská príležitosť. Tak neviem, či tam nezazvonila náhodou žrtka, bol to Alexander Wenberg. Veľká príležitosť Švédov, končí sa 3. minúta stretnutia, stále je to 0-0. Ako to hadzujeme, tak teraz nám Švédi poriadne dokázali znepríjemniť život pred Samuelom Hlavajom a opäť nahadzujú puk do útočného pásma, ale tam sme našťastie s našimi hráčmi iba my a máme tam náš elitný útok, náš kapitán Tomáš Tatar. Po pravej strane potiahol puk do útočného pásma, ale Juraj Slavkovský ešte musí bojovať. Teraz Tatar mu prišiel na pomoc, ale prerušená hra. Tak čo tam arbitri videli? Nejaký nedovolený zákrok alebo prihrávku rukou? Tá gestikulácia nebola úplne jednoznačná, ale vylúčovať sa podľa všetkého nebude a Bulli sa vhodí v strednom pásme na polovici Švédska. Pripravený Mika Zibanejad, hviezdny center New Yorku Rangers. Proti nemu center nášho elitného útoku Adam Rúžička, úspešnejší Zibanejad a Hedman, to je spoluhráč nášho Erika Černáka z Tampy Bay, naozaj hviezdny švédsky obranca. Ale Švédi si teraz nerozumeli, napriek tomu, že Hedman sa tam zapojil do výstavby útoku a posielajú puk na zakázané uvoľnenie. To znamená, že hra sa vráti pred ich brankára Jakoba Markstréma. Ten je pre zmenou spoluhráčom nášho Šimona Nemca v New Jersey Devils. Takže Šimon, verme, že našim chlapcom poradil. Ako na ňo, aj keď Markström je naozaj brankárom absolútnej svetovej extra triedy. Potom, ako sme boli vyhrali v útočnom pásme, sme nedokázali získať puk a pozor na okamžitú odpoveď Švédska, ktoré ide do nášho pásma. Strela, skvelý Hlavaj. Zakončoval kapitán 3 koruniek Gabriel Landeskog. Hlavaj musel ísť na ľadovú plochu a svojim pravým betónom na konci 4. minúty za stále bezgólového stavu 0-0. Puk do siete nepustil. Juraj Slavkovský odhadzuje za švédsku bránku a odchádza striedať. Naskakuje tam Hudáček s Dvorským a Okuliarom, to je novozložený útok. Tak verme, že chlapcom sa bude dariť. Ale teraz Rasmus Dahlin, autor jediného švédskeho gólu včera do siete Fínska. Prehra s Fínmi jednoznačne plány Švédov skomplikovala, naopak nám relatívne zahrala do karát, ale musíme si to aj tak uhrať sami na ľadovej ploche a Matúš Čunderlík to už v úvode spomínal na isté víťazstvo v skupine a priamy postup do štvrťfinále. Dnes potrebujeme získať aspoň bod. Pokiaľ nie, tak prídu na rad kalkulácie, ale na tie teraz ešte nie je priestor. Švédi nahádzajú za našu bránku, nebude to zakázané uvoľnenie po takom hlubšom momente hry. My teraz nahádzujeme takisto, ale akurát s tým rozdielom, že toto už zakázané uvoľnenie bude. Libor Hudáček puk nechytil v strednom pásme. A tak sa bude vhadzovať pred Samuelom Hlavajom. Stále 0 v kolónke našich striel, hoci Libor Hudáček jednu príležitosť mal, ale zakončenie mu trochu uletelo a na opačnej strane naozaj nepríjemné momenty. Teraz sme na videokocke sledovali tú šancu Gabriela Landeskoga, ktorý bol netradične ako útočník na modrej čiare, ale napriek tomu to bola veľmi dobrá strela. Samuel Hlavaj bol prinútený k zákroku. Opäť odhadzujeme puk na zakázané uvoľnenie, takže opäť nemôžeme striedať. A tak si chlapci urobia koliečko naspäť do nášho pásma a budeme sledovať ďalšie buly na začiatku 6. minúty.
nášho posledného vystúpenia v základnej B skupine proti Švédsku, ktorom je stav zatiaľ bezgólový. 0-0. Po pravici Hlavaja Buli, Elias Pettersson, hviezda Vancouveru Canucks. Proti nemu vychádzajúca hviezdička St. Louis, Dalibor Dvorský, úspešnejší Pettersson na Dálina. Ten je draftovou jednotkou. Takže ďalší veľmi zaujímavý hráč vo švédskom kádri, ale to sa dá v podstate povedať o všetkých, keďže všetci sú z kanadsko-americkej NHL. Buk za našou bránkou, snažíme sa ho tam vybojovať, aj sa nám to darí. Konkrétne Erikovi Černákovi, ale pozor na zaváhanie v rozohrávke, teraz sme to vyriešili. Libor Hudáček backendom puk poslal dopredu a najmä potrebuje tento útok prestriedať, pretože bol pri dvoch zakázaných uvoľneniach. To je v tejto chvíli realitou. A už tam máme legendu. Spoločne s Kelemenom a Lukášom Cingeľom, keďže ich dvorný center Martin Pospíšil dnes, ako sme pred stretnutím počuli, Jána Pardavého dostal voľno. Možno aj kvôli tomu včerajšiemu zákroku od Diča Činta, po ktorom dodatočne Talian dostal stopku na jeden zápas. A v zápase to pritom boli iba 2 minúty. Máme za sebou 6 minút tohto stretnutia. Švédsko-Slovensko 0-0. A môžeme ísť dopredu. Už je tam Kelemen v útočnom pásme osamotený. Dobrá prierovka na legendu, backendová strela na Markstroma. Ten sa trošku zapotil. Konečne sympatická snaha, akcia našich chlapcov. Potrebujeme byť aktívnejší smerom dopredu, ale ako sa to hovorí z komentátorského stanovišťa, Švédi sú veľmi nepríjemní, fyzicky zdatní a kombinačne na výške hráči hviezdnych kalibrov z kanadsko-americkej NHL nám zatiaľ robia poriadne problémy vo vlastnom obrannom pásme. Teraz sa opäť skúšame preniknúť pred Markstroma, zatiaľ sa nám to nepodarilo. Polovica 7. minúty stretnutia, opäť sa bránime, Fervári odťukol ten puk do stredného pásma. Hra je prerušená na konci 7. minúty tohto stretnutia, reklamná prestávka. Diváci na tribúnach zatiaľ trošku rozpačití. Švédi majú navrh v tých úvodných desiatkách sekúnd, ale naši držia čisté konto, to je dôležité. Bude podstatné, ako dlho vydržíme bez inkasovaného gólu, pretože Švédi, dá sa určite predpokladať, že budú to tempo stupňovať. Dnes potrebujú jednoznačne zvíťaziť pre nich, ideálne v riadnom hrácom čase a čo najvyšším rozdielom. Už ale samozrejme netreba sa spoliehať na rôzne prognózy a výpočty. Treba hrať od začiatku do konca na 100%. A keď sme zdolali Fínov, prečo by sme nemohli podobný výsledok a podobný husársky kúsok predviesť aj v zápase so Švédskom? S jedlom rastie chuť. Naši chlapci potvrdili, že vedia hrať s každým, keď naozaj hrajú koncentrovaný, zodpovedný hokej bez zbytočných chýb a keď ako tým ťahajú za jeden koniec povrazu. Verme, že sa im to podarí aj v tomto zápase proti vysoko favorizovaným švédskym hráčom, ktorí sú spolu favoritmi na zisk zlatých medailí. Tak samozrejme Kanadiania tu na olympijskom turnaji predvádzajú zatiaľ hokej ako z inej planéty. Zvíťazili hladko nad Čechmi a včera aj nad Švajčiarmi a stali sa prvými istými postupujúcimi do štvrťfinále. Dnes by sa k nim mohli pridať naši hokejoví reprezentanti. Boli by sme šťastní, keby sa im to podarilo. Všetko majú vo svojich rukách. Po reklamnej prestávke technická čata pomaly opúšťa ľadovú plochu. Tá je dôkladne prečistená. Samuel Hlavaj už je zacúvaný vo svojej klietke a koncentruje sa na to, čo príde v nasledujúcich desiatkách sekúnd, prípadne minútach. Naši chlapci budú mať teraz veľkú príležitosť, pretože jeden zo Švédov si tam išiel sadnúť na trestnú lavicu. Všetko sa to udialo ešte pred tou reklamnou prestávkou. 6 Švédi na ľade, zlé striedanie. Rakel na trestnej lavici a to znamená, že sa začína naša presilovka 5 proti 4 v 7 minúte tohto stretnutia. Švédi okamžite po vyhratom hadzovaní odpaľujú puk cez všetky čiary. Richard Rakel si teda odpiká trest za príliš veľa hráčov. Na ľade Šimon Nemec. Zakladáme útočnú akciu, ale puk prihrávame smerom dozadu na miesto na brankára Markströma. Už sme v útočnom pásme. Slavkovský nahadzuje na zadný mantinel. Tam sú ale prvý Švédi. Tatar, náš kapitán, v rohu poziska. Zlá prihrávka. Pozor teraz na Švédov. To zaváňa prečíslením s číslom 14 sa tam rúti Eriksson. Obrovská príležitosť. Fantastický Hlava aj po zakončení. Kempeho napokon gól. Napokon to tam Švédi predsa len pretlačili. Ach, škoda. Fantastický Samuel Hlava je zabránil čistému gólu po zakončení Adriana Kempeho, ale v zápätí na dorážku Erikssona Eka už zareagovať nestihol. Škoda, vo vlastnej presilovke sme
pustili Švédov pred našu bránku, dokonca vo dvojici, v zápäti v trojici, po chybe v rozohrávke, po chybičke Tomáša Tatara, ktorý nabil Eriksonovi, Ekovi. Ten našiel svojho spoluhráča Kempeho a v zápätí si Eriksonek dokorčoval ten vyrazený puk a pomedzi betóny nášho brankára Samuela Hlavaja ho prestrčil za bránkovú čiaru. Tak toto je škoda, veľká škoda. Eriksonek v 8. minúte otvára skóre tohto stretnutia. Pri našej presilovke, to je veľmi mrzuté, tak verme, že sa naši chlapci čo najskôr otrasú a dostanú sa naspäť do toho potrebného tempa. Zle hráme v tejto presilovke. Pozor teraz na ďalšiu chybičku. Regenda mal obrovské problémy s Wembergom. Takmer z toho bol zase nájazd švédskeho hráča v oslabení. A už je v útočnom pásme, šanca, gól! Nie! Tak toto vyzeralo na gól. Neviem teda, či to náhodou aj nebol gól, ale rozhodcovia rozpažujú. Bolo to strela do žrtky. Škoda, že nie do vnútorného. Oliver Okuliar, 8. minúta. Tak toto bol nádherný moment. Tam sa mu Švedi rozostúpili a napokon zvonila ľavá žrtka švédskej bránky. Tak Markström mal aj šťastie. Pokračuje naša presilovka. Ešte 53 sekúnd. Bude sedieť na trestnej lavici Rakel. Naši dokázali vyhrať puk na hádzovaní. Šimon Nemec na modrej čiare, vpravo má Dvorského. Dvorský si pýta puk, aj ho dostal. Na modrej čiare Nemec vľavo. Tatar sa tlačí ku bránke, našiel Nemca. Nemec, bude to strela alebo prihrávka. Dvorský, strela! Tak, toto bolo výborné, ale Markström sa stihol presunúť k svojej ľavej žrtke. Zachytili sme puk, opäť Dvorský. Na bránkovej čiare má Slavkovského. Dobrá prihrávka na nášho kapitána Tomáša Tatara, ale ten sa už nedostal do zakončenia. Ešte Šimon Nemec na modrej čiare, vľavo Dvorský, na opačnej strane Hudáček ale stráca puk. Švedi teraz vyhádzajú cez všetky čiary. Polovica 9. minúty, ešte 15 sekúnd bude trvať naša presilovka. Tak škoda, že to nepadlo po šikovnej strele Olivera Okuliara, ale už sme opäť nastavené v obranu pásme súpera. V pravom kruhu Slavkovský, je tam spolu s ním aj Dvorský, trošku si zavádzajú chlapci. Zápätí Gernát na Šimona Nemca, ešte naši, dobrá strela, nebude tam doražka, ešte šanca. Obrovská príležitosť z Libora Hudáčka, ale sklzol mu ten puk do rohu kloziska. Škoda, že to nedokázal na druhý pokus dostať do švédskej bránky, ale ešte stále ťažíme z toho presilovkového náporu. Šanca, gól! Slavkovský, strela z pravého kruhu, vymietol pavučinku v pravom hornom rožku švédskej bránky. 9. minúta stretnutia, 1-1, Juraj Slavkovský, fantázia. Tretí gól na olympijskom turnaji a je vyrovnané. Juraj Slavkovský sa teší po strele bez prípravy z pravého kruhu. Namieril presne a je to 1-1. Švédi zaskočení. Nádherný hokejový moment. Naši si to tam dobre rozohrali. Švédi už hrali v petici. Slavkovský vypálil z pravého kruhu presne. Namieril do pravého horného rožku švédskej bránky. Ten puk sa ešte odrazil od pravej žrtky, ale napokon skončil v sieti a je to 1-1. Fantázia po 9 minútach. Hráme so Švédskom vyrovnanú partiu 1-1. A 10. gól Juraja Slavkovského na olympijských hrách, to je naozaj obdivuhodná bilancia, no Jurajovi to, ako sa hovorí, sadlo. Naozaj, to bola nechytateľná strela. Možno aj keby tam boli dvaja brankári, nemali by šancu a teraz okamžite po rozohrávke Cingel. A Markström opäť musí zasahovať. Asistencie pri Slavkovského góle si pripísali Šimon Nemec. A Martin Gernát, Juraj Slavkovský má v Miláne na konte už 5 kanadských bodov za 3 góly a 2 asistencie, takže naozaj je to líder, ako sa patrí. Po pravici Markström a Buli. Matúš Sukeľ dnes hrá 101. zápas v reprezentačnom drese. Úspešný na vhadzovaní proti Zibanejádovi. Na modrej čiare Fehervári pokúsil sa aj vystreliť, ale trafil iba hviezdu Detroitu Lukasa Raymonda. Teraz pískot na tribúnach po jednom zo súbojov, ktorý sa odohral mimo ťažiska hry. Šimon Nemec zostal na ľadovej ploche, ale rozhodcovia absolútne nereagujú. Šimon teda hoci trochu ťažšie, ale už na rovných nohách. Uvidíme radi. Šimon Nemec
Dáva backendom na Feherváriho za našu bránku. Sukeľ si puk prikopol, ale až príliš ďaleko. Kapitán Švédov Gabriel Landeskog ho získal a náhadzuje ho do útočného pásma. Tam ale bude Šimon Nemec. Spoločne s ním aj Libor Hudáček. Hudáček vysúva Okuliara. Okuliar sa snaží obhodiť si Gustáva Forslinga. To sa mu čiastočne podarilo, ale Forsling ho v osobnom súboji už k puku nepustil. Čo teraz Landeskog? Chcel poslať dopredu Eriksona Eka, hráča, ktorý v oslabení otvoril skóre vo 8 minúte, ale Švédi si nerozumeli. Teraz trochu problematický odraz od zadného mantinelu pre brankára 3 koruniek Markstrema, ale tento zvládol. Hoci trochu vystrašil si aj trénera Sema Halama. Nahodený puk do nášho pásma, polovica 11. minúty stretnutia Slovensko-Švédsko. Zatiaľ 1-1 je výborné, že sme dokázali gólom rýchlo zareagovať na ten otvárací presný zásah 3 koruniek. Pre vývoj hry to môže mať veľmi dôležitý efekt. Teraz opäť Juraj Slavkovský za bránkou. Sunul na Tomáša Tatara, ktorý bol v rohu klziska a Tatar fauloval. Škoda. Zamotala sa mu tam hokejka. Jeden zo Švédov končí na ľadovej ploche a Tomáš Tatar skončí na trestnej lavici. Reklamná prestávka. Na prvú presilovku v zápase si zahrajú aj Švédi. Tomáš Tatar nie je úplne stotožnený s týmto výrokom rozhodcov, pretože tí nám brnkali na nervy aj včera v zápase s Talianskom. A to v podstate potvrdila aj rozhodcovská žíry, ktorá Didžačintovi za zákrok na Feherváriho naparila trest na jeden zápas, hoci v samotnom dueli dostal iba 2-minútový trest. Joel Erikssonek skončil na ľadovej ploche po tom súboji s Tomášom Tatarom a po reklamnej prestávke sa budeme brániť prvej švédskej presilovke v tomto stretnutí. Tak verme, že sa nám to podarí. Súbežne s týmto zápasom sa hrá aj duel v menšej hale Ró medzi Nemeckom a Lotyšskom v rámci skupiny C. Nemci v 12. minúte vyhrávajú 1-0, a to od minúty 3. Keď sa presadil Reichel. Reklamná prestávka sa pomaly blíži k svojmu záveru. Tak koho tam na presilovku pošlú Švédi? Už tam vidím korčuľovať Raymonda. Je tam Nylander. Takisto aj Kempe. Spoločne s Erikssonom Ekom, to je dvojička, ktorá zaobstarala ten otvárací gól zápasu. A nemôže chýbať Rasmus Dahlin. Švédi ho označovali ako generačný talent, keď bol draftovaný z prvej priečky Buffalo Sabres a Dahlin v nasledujúcich rokoch v NHL naozaj dokazuje, keď sa vypracoval na jedného z najlepších bekov profiligy po pravici Samuela Hlavaja. Je pripravené bully Joel Eriksson Ek. Je tam na vhadzovaní proti nášmu Matúšovi Sukeľovi. Puk zostal pod nimi a vydoloval ho Dahlin. Pozor na okamžité zakončenie Kempeho. Ten našťastie puk netrafil, pretože bol v dobrej pozícii, ale ako sa hovorí, zľuftoval. Čo teraz ale Dahlin? Dahlin mierí, strieľa, ale iba do brániaceho Erika Černáka. Švédi ale stále pri puku. Zastavu 1-1 v polovici 12. minúty. Pozor, teraz zakončenie Nylandera, ktoré tam ešte bolo tečované. Kempe pri tom tečí stratil hokejku, takže odchádza na striedačku. Švédi na chvíľu 4. Ale Kempe už hokejku má. Nylander má tam veľa priestoru. Pozor na to, strela, skvelý Hlavaj. Ale nemôžeme nechať Nylandera takto hrať, pretože bol v podstate absolútne osamotený za kruhmi. To sú priestory, z ktorých padajú góly a z ktorých ich aj Nylander strieľa veľmi veľa. Syn slávneho otca. Ale tento raz Samuel Hlavaj ukázal hviezde Toronto Maple Leafs svoju lapačku. Po jeho pravici teda bully. Je tam Cingeľ a proti nemu zostáva Joel Eriksson Ek, ktorý bol aj úspešný. Dahlin na modrej čiare. Dahlin prihral opäť Nylanderovi. Nylander mierí, ale nestrieľa. Prihral Raymondovi. Ten páli, opäť skvelý Hlavaj.
Ale veľa priestoru tam Švédi dostávajú, to sa opäť pochopiteľne ľahko povie z komentátorského stanovišťa a takisto to určite vedia aj naši hráči, ale niekedy je veľmi náročné brániť